Alica v krajine zázrakov. Alica nemala nič na práci a tak trhala kvety. Náhle uvidela králika, ktorý vyťahol hodinky a povedal: Och, bože môj, už je veľmi neskoro. Rozbehol sa preč. Alica vyskočila a utekala za ním. Ten zrazu vliezol do prelohu. Ona za ním začala padať akoby do studne bez dna. Keď kráčala ďalej za králikom, ocitla sa v izbe, z ktorej nebolo úniku. Zúfalo plakala. V tom našla fľaštičku, na ktorej bolo napísané Vypima. Po vypití sa veľmi zmenšila, až spadla do jej vnútra. V nej sa začala šmýkať po vlastných slzách. Takto ju prúd doviedol na miesto, kde bola kačka s páskou na oku, pirátska korytnačka so šabľou a šatkou a mladá húsenica sediaca na hríbe. Už nebola prekvapená z divných situácií. V tej zázračnej krajine si dvaja čudní páni spolu s papagájom a plchom nalievali čaj uprostred lúky. Vtedy Alica uvidela zvláštne dvere v kmeni stromu, do ktorých vstúpila. Bola tam záhrada, vysedený záhon bielých rúží a traja čudesní záhradníci. Už prichádza kráľovná, povedala hracia karta. Odseknite im hlavy, rozkázala srdcová kráľovná, keď videla rúže. Vieš hrať kroket? Spýtala sa kráľovná. Áno, veličenstvo, odpovedala Alica. Alica si však nevedela predstaviť hru s ješkami na miesto loptičiek a palice ako živé plameniaky. Neskôr Alica začula zvolanie. Súd sa začína. Alicu zavolali do súdnej siene ako svedka krádeže koláčov. Odseknite Alici hlavu, prikázala kráľovna. Vojaci ju chceli chytiť. Ale veď oni nie sú nič viac ako hracie karty, premýšľala Alica. Zobuď sa, Alica, vstávaj, musíme sa vrátiť domov, povedala jej sestra. Vtedy Alica pochopila, že to všetko bol len sen.